po uplynutí majstrovstiev sveta juniorov a master v Plzni sme sa stretli s Jankou Kolbáskou pri jej tréningu. Ahoj. Môžeš nám porozprávať našim divákom, ako žiješ, kde trénuješ, čo robíš vo voľnom čase? No, takže kde žijem v Košice, kde aj trénujem. Trénujem vo Fitku Impuls u trénera Čižeka Milana, ktorý je môj tréner, ktorý ma pripravuje. Voľného času nemám veľa, momentálne študujem na vysokej škole, kedy sú teraz skúškové obdobie, čiže voľný čas sú knihy a prednášky, ale inak je to stále šport, pretože celá moja partia je jedna banda športovcov, takže je to tak. Opýtam sa ťa na tie majstrovstvá v Plzni. Si spokojná s tým, ako to dopadlo, ako to prebiehalo? No vzhľadom na to, že to bola moja prvá väčšia súťaž v Saxte, tak som veľmi spokojná hlavne s tým, že sa mi podarilo prebojovať aspoň do toho finále. Ale dúfam, že budúci rok to bude vyššie umiestnenie, pretože nechcem sa zmieriť s 5. miestom na majstrovstvách sveta. Čiže tvoje ambície sú jasné. Tvoja najbližšia súťaž, alebo na čo sa teraz pripravuješ? Moje najbližšie obdobie budú majstrovstvá Európy juniorov, ktoré budú niekedy na prelome maja a júna. Môžeš priblížiť našim divákom tvoj tréningový deň jeden? No, momentálne je to fáza objemová, čo dievčat nie je veľmi nadšenie pre nás, ale trénujem 5 dní v týždni, pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, z toho sobota, nedeľa je voľno a 3 dní z týchto 5 dní trénujem dvojfázovo, čiže ráno aerobný tréning a brucho a večer ťažký silový tréning. V tej Plzni sme sa mi stretli, čiže viem, že ste boli partia bab. Stretávate sa, alebo voláte si, kontaktujete sa aj mimo súťaže, alebo len...